Teraz by som rád uviedol nielen vášho, ale aj môjho vicežupana, pána Martina Bertu, lebo pravda, vyšší územný celok je veľký. A on vravel, že nám teda bude tlmočiť názor predsedu Pavla Frešu a hlavne, že sa vyjadri k otázke potenciálnej možnej zmeny územného plánu. Takže ďakujem pekne za slovo. Moje meno je Martin Berta, ako už bolo povedané. Som zodpovedný za regionálny rozvoj. Som v tejto funkcii zatiaľ pomerne krátko, ale mal som pomerne málo času zatiaľ sa s týmto problémom zoznámiť. Väčšinu informácií zatiaľ mám z tlače. Zároveň od pána starostu, pána predsedu. Chcel by som tu v prvom rade tlmočiť stanovisko Vyššieho územného celku a pána predsedu, pána Freša, ktorý sa jasne vyjadril, že túto skládku nepodporí. Táto skládka je v rozpore s územným plánom, je v rozpore s územným plánom Vyššieho územného celku, ale takisto je aj v rozpore s územným plánom vášho mesta, ktorý ste si schvaľovali. Takýto nezákonný stav, ako to jasne bolo povedané, že je to v podstate čierna stavba, keďže je to v rozpore s územným plánom a teda je to nezákonné, v žiadnom prípade teda nebude podporovaná, čo sa týka samosprávov. Tým vás môžem ubezpečiť. Ďalej, čo sa týka ďalšieho prerokovania, ďalších žiadostí, ktoré zrejme prídu na vyšší územný celok, samozrejme nemôžem povedať, ako tie hlasovania dopadnú, ale aj preto som tu, aby som si vypočul vaše názory, aby som zistil, aký je skutkový stav a zatiaľ teda, ako počúvam, tak si myslím, že skutočne táto skládka vám škodí a tú skládku tu nechcete. Takže určite, pokiaľ budem počuť aj ďalšie názory, ktoré budú tak, ako zneli teraz, v neprospech toho, tak budem to tlmočiť aj pánovi predsedovi. A čo sa týka nášho názoru, bude ten názor negatívny a budeme hlasovať proti tomu. Takže ja to nebudem zatiaľ naťahovať, pokiaľ budete mať otázky, takže nech sa páči. Bolo veľmi elegantné, ďakujem.